Čaute. Vítajte pri mojom ďalšom videjku, môjho vlastne daily vlogu, ďalšieho takého tréningového vlogu. Dneska som vlastne cvičil nohy, čiže vlastne dneska som mal prvý tréning po deloade, čiže taký prvý tvrdší tréning. Nešiel som úplne na 100%, pretože nebolo by to rozumné, pretože dneska som cestoval do Prahy, takže som moc toho nenaspal. Takisto dneska cestujem naspäť z Prahy, takže tiež toho veľa nenaspím. A je to prvý tréning po deloade, takže nechcel som to nejako prepisknúť, takže nešiel som úplne bomby na 100%. Alebo to už taký tvrdý, poriadny silový tréning, už nebol deload, akurát nebol to, že na 100%, nebol to, že to mŕtva, ale blízko mŕtva, blízko zlyhania, takých 8 až 9 RPE. My feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away, wave after wave, wave after wave. Som teraz v Prahe, išiel som tu vlastne na zápis do školy.
Takže onedávno začala sa moja nová etapa v Prahe, na ktorú sa fakt teším. Dneska vlastne jediné jedlo, čo som mal s sebou zabalné, tak bolo vlastne rýžová kaša ráno pred tréningom a zvyšok som vlastne išiel, zvyšok vlastne poviem takto improvizačne, s tým, že budem si dať pozor, aby som mal dostatok bielkovín, aby som neprešvihol zbytočné tuky a ako to zladil tie sacharidy, aby nebol príliš málo, príliš veľa, ako to zladil, aby to bolo v režime a vlastne po tréningu som sa šiel nájsť do nejakej bufetárne, kde som si vlastne dal klasiku kurácie mäsko s rýžou za už 4,70 a tak nejako to vyšlo, takže úplne friendly cena. K tomu deloadu, tak vlastne teraz som mal celý týždeň, od minulého útorka, respektíve od minulého pondelka do tohto pondelka som mal deload, čo znamená vlastne, že som šiel nejakých tých 50-60% váhu, ako normálne chodievam, že pre ľahšiu váhu, viac opakovaní a nešiel som do zlyhania, išiel som na RIR 5, čo znamená cca tých 5 opakovaní od zlyhania a vlastne jeden tréning som aj vynechal piatok, lebo som necítil dobre, mal som teplotu, ale chvála Bohu to prešlo za jeden deň, takže je to fajn a tak vlastne prebiehal deload, menšie váhy, viac opakovaní, nešiel som do zlyhania, išiel som vlastne RIR 5, čo je takých cca 5 opakovaní od zlyhania a akurát som šiel na každú partiu, som šiel vlastne jednu pracovnú sériu. Takže vlastne som šiel jednu pracovnú sériu na chrbát za celý týždeň, jednu pracovnú sériu na cecky, jednu pracovnú sériu na nohy. Za celý týždeň som šiel vlastne na každú partiu iba jeden pracovný set, zvyšok som šiel RIR 5. Ako som už spomenul, a dneska vlastne ma čaká taký trošku iný deň, taký trošku netradičný daily vlog, spojený vlastne s výletom do Prahy. Takže je to taký tréningový vlog, zároveň nejaký ten výlet, nejaký hodím vám tu vlastne aj check form, ako to vyzerá cca tých 10 týždňov do súťaže, ako sa to zlepšilo od prvého týždňa, ako sa to zmenilo za tých, tuším, že 14 týždňov, čo som v príprave, takže ten 14 týždňový progres. My face above the water, my feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away, wave after wave, wave after wave. I'm slowly drifting. To je tak všetko odo mňa. Som rád, že sledujete, som rád, že fandíte. Ďakujem za každý feedback. Fakt si to veľmi vážim a verím, že sa mi podarí v blízkom čase zlepšiť kvalitu videí. A som rád, že sledujete. Verím, že máte pekný deň a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa. See you.